Musíme ísť ľudu príkladom. Môžem s vami rátať, pán Chambers? Samozrejme, rátajte so mnou. Nikto nepozná zlo tak dobre. Vidím, že sa o mne veľa klebetí. Ako expert na ľudské hriechy. Ja nemám to, čo vy. Nemám vašu silu. Sledujte nové prípady detektíva v Kňazskej sutane. Asi ma Boh trestá. Prečo by vás trestal? Grantchester. V sobotu a v nedeľu o 16.55 na Markíza Krimi.